55. minúte hostia znížili svojím prvým gólom stav stretnutia na 3-1. Autorom gólu bol hráč číslo 22, Richard Boros. Ešte som dlžný jedno striedanie, z hry odišiel hráč číslo 33, Darius Vandraško. Na miesto neho nastúpil hráč číslo 17, Michal Vilkovský. Ja, ja, ja.
Trikne, šoli! Thank you.
Číslo 14 Denis Čeri a namiesto neho nastupuje hráč číslo 20 Jakub Studimár. Yeah.
Výborné. Opalujem sa, fakt to 40-ku potrebujem. Vy tam máte vysokohorské linie. No veď toto. Som ako v Tatrách, nie? Thank you.
Come on!
Hugo! Vejte, chalani, stačí, dobre. V 86. minúte striedal domáci Zvolen, z hry odišiel agilný hráč. Musíš rýchlejšie! Ha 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 ha!
najrýchlejšieho hráči Erdarovi z Mašiky. Výsledkom
Najbližšie sa zvolen predstaví v Rimavskej sobote 27. augusta a 3. septembra o 16. bude hostiť doma MFK Tatran Thank you.
písali. Раз, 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 раз. Gratulujeme zvolenskému mužstvu MFK Zvolen k víťazstvu.